Ďakujeme pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Neviem, či ste to zachytili, ale minulú sobotu, tuším, bol Svetový deň Alzheimera. Problém s tým... No? To sme nemohli zachytiť, keď máme Alzheimera. To som chcela povedať, že problém s tým sviatkom je asi ten, že na to zabudnú ľudia. No ale, nie, ale pozor, nie všetci majú problém s pamäťou. 103-ročná Američanka Phyllis a 100-ročný John z Ohia chodili spolu celý rok a za celý ten čas nezabudli, prečo sa stretávajú. Po roku chodenia sa totiž minulý týždeň vzali. No, tak náš vekový priemer tiež teda nie je najnižší, ale na nich ešte stále nemáme. Pani Olga Feldeková a pani Milan Lasica, Milan Kňažko a Boris Farkaš. Moje vnúčata teda si o mne nemyslia, že som stará. Jedno moje vnúča mi povedalo, vieš čo, ty nie si ani stará, ani mladá. Ty si taká stredoveká. Ale naozaj nie každý, kto zabúda, musí mať Alzheimera. V určitom veku už ľudia majú nárok si nepamätať. Jasne, jasne. Čo som to chcela? Ja stretla som jedného spolužiaka, ktorého som dlhé roky nevidela a som sa opýtala, koľko ty už máš tých svojich vnúčat. A volá sa Alzheimer, ten spolužiak? Prepáč. On povedal, odkiaľ si to ja mám pamätať, však si ani nepamätám, kde som zabudol parazol. A lepšie sa pozriem a mal ho v ruke.